akože poviem to teraz naozaj hnusne, nejaký sprostredkovateľ, ktorý má 170 klientov, ktorí investujú 200 € mesačne, teraz sa naozaj nebavíme o ľuďoch, ktorí sú bonitní, ktorí tam posielajú tisícky, oveľa viacej eur. Dostaneme sa na to, že títo ľudia zarobia menej o 9,3 milióna eur dokopy. To je veľa. To je efekt poplatkov. Každý nech si to premietne do niečoho, čo si vie predstaviť. Okay? 9,8 milióna asi nevieme spoločne ani predstaviť. Ale na druhú stranu, áno, vďaka tomu aby som nekrivdil nikomu, vďaka tomu sprostredkovateľovi tí ľudia zarobili cirka 30 miliónov eur spolu. Okay. Ale furt do 9,3 menej, takže... Každý nech si odpovie, že či tých 9,8 milióna stálo za to občianske, za to upravovanie pokynov, zmeny čísla účtov, možno po prípade, keď sa zmenia nejaké fondy, tak zase úprava pokynov a to, že mu pošlem raz za čas nejaký newsletter.